Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. To jeba, ale vidím, že pridali aspoň nové skiny, že zatiaľ vieš čo, čo nerobili nič, to jeba. Napríklad, toto je nové. Klobúk už tu bol. To jeba, no. A aj toto je nové. Aj toto bolo. No. Dobre, idem to na zahrať na chlapci. Koľko to? GARING! Ha! Však sa niečo vie. Počkaj, 22,5. Ešte kaj tak to vypnem, povedem. Ja zajebiem o kokota. Kde sa? Klasický cigo. Čože? Čože? Rado? No proste som tam bol pri ten stolíku, ak sme sa spálili a svícil tam report. Ale... Dobre. A ten double, čo si robil 2 sekundy, to je ako úlet, no. Dobre, za mňa to je Rado, ale kľudne to skipneme iba aj na mŕtvo. Takže nikto nič, admin panely alebo takéto veci sa nerobia? Ja som tam bol. Ja som tam bol, ale nebol som tam, takže... Wow. To ako rybar ide, čo? To ako tu na... Tu skončila jeho cesta, keď mi načíta. Kaj si išiel mesta? Ja som išiel z dola z elektriky a proste Rado teraz dobehol do komunik. Dobre. Zajebal? To je detelo? Spravil som tú raketku... UK je v admine, UK je v admine, 100%. Spravil som tú raketku, čo zbíraš ty body, po tom čo tam ty dela sú, a išiel som si spraviť kabliky. Len tak Dynaste sa tam podozrivo točil okolo dvoch, tak som sa vracel naspäť, či tam aj mŕtvo. Z nich, chápeš, lebo prvé kolo sa tiež flamovali oni, takže... Ale oni boli teraz napravo celý čas skoro, vieš, takže podľa mňa tento kill nemohli dať ani jeden z nich určite. No Dino a Rado. Tak sa zabil ty, no, tak unlucky. Jaj, a to keď sú vyhodené svetlo, aby som to išiel takto sa reportnúť, hej? By som ho chcel priebať ani insta report. Môže tam druhý framol, vieš? A nemôže to byť niekto z venty, alebo niečo? Mohol to ventu niekto z pravej strany? Kto je na pravej strane? Ja. Bol tam Dino, bol tam Rado, však... Teda aspoň ja myslím. Naposledy tam pošiel Sanka, no. So Sankom minel. Pou tu. To je teoretické Sanka. Ale keď som šal doprava, Asetoro, nie náhodou? Ja áno, to... Však áno. Ale tak oproti mi nikto nešiel. Teoreticky som to ja. Ale prakticky... Nie, ja hovorím, že sme bežali napravo oproti sebe. A Bax, ty čo? To je nahlas, tam si vieš. Ja som v kafetárke teraz. No nič, tak to je jasné. Nesta je luhár. Ne. Ja som na minus 10. Nie, však ja som odpravil svetla a potom som išiel... Ja som si aj naplnil benzín, ale že som išiel viac. Vypol svetla? Či čo si povedal? Nie, ja som si... Si vypol svetla, hej? Opravil svetla, spravil 4 questy v elektrike a išiel som do komunikačky si odkliknúť Jaké questy si robil pred elektrikou? Drž piču, jaké questy si robil pred elektrikou? Jak pred elektrikou? V elektrike hovorím. Ale ešte... Ja som na oba chvíli si predstavol. Predtým som zrebil kartu a benzín, išiel som do elektriky, haslo. Spravil som si nebo tie kruhy. Dobre, už nevyprávaj, verím ti. No neviem, ale môže to byť teoreticky, hoci kto to bol napravo, či to môže byť aj to, že Halus je, že Nesta sa hned chytil Dynasteu, jak nám naútočil a pridal sa k nám. A pri tom som ho ešte nestratol. Ale robil si benzín ten mandrak, ak tam nestali pa jak pičus. Robil a Sanka v začiatku stál proste nad tými... Ale ako ruky sa ti nehybali, tá bandacka sa ani nepohla. Je to Rado, ty kakra, alebo Dino, alebo... Aj Kloper. Dobre. Kola. Tak to možno není, lebo už tam pridali na ňo. Ja hovorím, že som z prvého kola ty koko dohlasujem, tak čo sa mám pridať? Neviem, dúfam, že si nezapamätali, že kto to je. Tiu.
do piči, už poď sem, kurva. Oh no. Life? Ty kurva vyjebana! Viem ťa, sa to dá instantne vyskočil z venty v adminke. Čau. Bol som na admin paneli, videl som, že sme sú dvaja v adminke, tak som to išiel celé pozrieť, nikto nikde. Ale to, ja mám slabého vraha. Dožil som. Dobre, však ale ja mám ony, dobre. Dementa vraha, tak je to Rado. Mám piči. Však bol sa o to poticho. Áno, dobre, Rado. A Láso to robotoval Rada minulé kolo sa mi zdá, takže si myslím, že to je Rado. Je to Rado. Tak to teraz vidíte Santaini. Easy bait, ty koko. Ale pán rybár uteká po mape, aký by mal zápier, ty koko. Nie, prestaň. Oh boy, got so hot. Pozor, je jeba. Čo, ja hneď tu niekoho sekne, čo? Potrebujem, aby tu išiel. Ja som tu není. Počkaj, Baxo. Počkaj, Baxo, ty nevotuj, ty opica. Ty si úplná kotina. Ja som si robil hore download. Išiel som dole zhasliť svetlá, Vlado prešiel cez mňa a hneď je mŕtvola, hneď mi svetil report. Kde je mŕtvola? Jak ideš dole zase čupil. Do toho veľkej budovy, kde začíname v miestnosti a ideš dole hneď na chodbičku. Vlado odtiaľ vybiehal a hneď mi svetil report. Retriever. Baxo, tak potom... Vravíš, že si tam robil download, boli tam dve postavičky a vtedy bol kill. Počúvaj ma, ja som si robil download. Ak by si to nebol ty, tak tam je niekto tretí. Alebo už je istý aj tak. Tak niekoho nie... Aj Oleg debutit. Teba sledujem nonstop. Prvá čata, Dino. Poď niekto tam, poď niečo tam. Welcome Simon. To ja tu ako ti hovorím, že... Opravil som svetla, neskúšaj to na mňa, teďka nic hodit. Niekto, počúvaj. Počkaj, teďka si bol kde Juka, presne, počkaj. Sorry, či je? Ja som si nevšimol vraha, ty kokot. Ale teraz okolo mňa prešiel a išiel, ty kokot, kde išiel? Počkaj. Nie, Juka, kde si Juka? To si vymýšľal, že ako kokot. Počkaj, najprv. Nie, ja som teraz... Vstúpem do storage. 5 sekúnd dozadu. A odkiaľ? No to, počkaj. Som urožil. Dobre, Asta máš jedinú možnosť. Videl si ho vypíjať sa elektriky alebo nie? Nie. Kto rožil elektriku? Nie. My sme tam pribeli za stom teraz. Neviem, ale nepozeral som, ale nevybehol sa mi za niekto v elektriku. Nič, Juka. Ale však to musel byť kill niekto, čo bol s vami. Musel som to nepoznať. Nemohol byť. Stogy G. Ej, tak řeknete, kto iný rožil elektriku. Ja som mu rožil, ešte nesem ani ve storage. Tak Juka tento kill nedal, ak rozsvietil elektriku. Ale potom klopiek na dokill tiež nedal. Prečo? Ani Baxi, lebo som v adminke. Ja som prišiel do adminky robiť kartu a Rado stade vychádzal akurát do storage. A normálne ja som spravil kartu a v tom sa to reportoval. Ale vrah je buď stále v storage, alebo je už, jak je komunikačka. A boli ste traja v storage, keď bol ten kill. A sme u toho, Dominikovi by som veril. Kto bol minulé kolo obviňovaný? Baxi, kde ty si nahodou teďka? Teraz to kill nedal, Vadminke, teraz je na mňa. Ja som nebol obviňovaný vôbec. Však si s rybářem hádal. Ja som sa s ním hádal, lebo som si myslel, že to bol on. A to si pekne dojebali, ja som nemohol skipnúť mŕtvolu, nechápeš? Tak Sanka. Že by ma niekto videl za svetla, neboli ani vyhodené len krika. Dino vedel, že idem do storage. No, tak ja som bol, no. Deniš, kon. Čo? Počkaj, ja som bežal hore do elektriky a Asta bežal do storage. Nesta, ty si kde? Takže Asta podľa mňa nedal sa v report. Komunikačka robím dávod. A Juka hovorí. Však, ale vrah je buď storage, ale Baxo, ty si teraz na admin paneli? Podľa mňa to je... Ja som teraz úplne napravo, tam niekde v piči. Ale proste toto musel byť self report, alebo nie niekto... Nie je to self report, už len z toho, že ja som behal pred Dinom. On ešte s Divom... Asta bežal ešte približne 2 sekundy predo mňa a nevidel Juku vybiehať. Dominik, keď bol ten kill, tak ste boli traja tam. Asi 5 sekúnd partiu ešte. Podľa toho, aký je cooldown,
Tak to musel byť tak nekde... Dino bol a ešte, ale a ešte ten vrah môže byť v storage teraz. Ale ja som bol za tebou vlastne. Je to Juka, ty kokos. Jak to môže byť ja? Juka to nedal, keď dal svetlo, ty dement. Ešte raz to povedz a ideš von. Tam teba, ty... Dobre, daj mňa a priebež hru, ty guma, ty tupa. Ty guma, ty tupa. Čo tebe? Maj, dám to zlačítko, ty kokot, nechod jebeš. Juka, ty tupa guma, ideš, ty kokot, hneď ho vyhoď. Čo? Piči, votni Juku. Astatoro, neviem to, si sa náhodou v elektrike zabil Nestu. Aj, vento. Jeb na to. Zabi, votni Juku. Bol som na pravej strane a Klopper ma tam videl a išiel som z pravej na ľavu. Ani kokot, ja som z Nestu opravil reaktor a bežal som nahoru. Bežal si dole. Dobre, votni Juku, kľudne daj mňa potom tlačítko. Nevotujte mi, jebte na to, minulé kolo som to nemohol byť na 100%. Minulé kolo si to bol ty, pravda. Teďka sem... Dobre, Juka, buď ticho, ty nás si povedz mi celý príbeh. Dobre, boli sme v admine. Ja, Baxi, Sanka. Sanka bol na admin table, Baxi bol upload. Ja som bežal smerom dole, oproti mne bežal prvý Nesta, za ním Juka. Chcel som sa ísť pozrieť, že tam bude telo. Kde ešte jedno? Dole popod elektriku, tá chodba. Drž piču, Juka, nechaj ma dopovedať. Popod, tá za ním Juka, a ja že bežím si ďalej, nie do reaktora. Potom sa otáčim, zadul som niekoho, zadul som. Predtým som hejtoval Juku. Prvého sa zadul ja, on bol troch. Točím sa, elektrike mŕtvý Nesta. A Juka nikde. Tak som... Dobre, tak teďka moje verze bolo pšimie. Dobre, nechaj ju dopovedať, Juku teraz. Moje verze pšimie. Ale že Baxi si na onom, nie? Tak si videl. Áno, vravím, že bola venta do medbeju. No, však a to povedal aj Sanka, že videl venta. No, podľa mňa Astatoro alebo niekto. Na pravej strane som bol, Klopper videl, zrobil som si tam tasky a išiel som rovno na ľavú stranu. Jak by som mohol ventnúť, ešte stihnúť ísť do elektrika a ventu do medbeju, pičovina. Jedná to, Sanka. S Klopperom som tam bol. Kde? Keď sa spustil reaktor, tak som bol s Klopperom na pravej strane. On odchádzal za minus status. Kde si bol? Z mieritka. Ja říkám vám, že som opravil z Nestu reaktor. Nikto ako bol tam som ju, ale to bolo 15 sekúnd dozadu. Áno, áno. Ale tak ja som stihol prísť do elektriky, keď... skoro celý upload, vieš. A jak ja by som stihol prísť do elektriky a ventnúť do medbeju? Nie, veď Juka bežal hneď za Nestom. Akože jebe ti, akože to je... A ja tak sme šiesti, musíme votovať, chápeš? Lebo keď sa budeš mňou zaoberať, tak isto prejebeme, lebo ja nie som brach. No podľa mňa je to Astatoro a Klopik. Áno, jasné. To počuj, keby sme to, keď som to ja s Klopperom, tak už mám vyhrať tú hru. Lebo moje meno aj jeho nepadlo, ani jedno. Že by som teraz sa na ňo pýtal. No neviem, ja asi musím dať Juku, či čo? Ja neviem vôbec. Kľudne ja to tlačítko stlačím, ako ma chcete tridnúť. Vážne tu nejsem. Koho stal Baxo? Dino si to vyplakal. Jo, vyplakal. Nemáme nikto iného rácu. Uvidíme na konci hry. Ešte treba mob zobrať do ruky. Uvidíme na konci hry. A čo sú tie XP? Môžeš expiť. Zbíjať levely. Ktoré pri mne zajebal Sanku niekto. Klober, kde si? Počkaj. Ty si, keď si bežal cez Upper Engine Baxi, tak ty si bežal, ne? Išiel si... Do reaktora, a tam bol Sanka živý, som dokončil a Sanka mŕtvý. Ja som mal našapálny benzín, tak som sa zastavil v Upper Engine a hovorím si, že isto ťa tam niekto prijebe, že ideš nahodiť elektriku. A teraz som prišiel do elektriky a nie si tam, lenže ak som chádzal do elektriky, tak som videl popnúť ventu v onom, v lower engine a vyskočil tam niekto. No, takže killer je v lower engine. A... reaktora vyskočil dole. A ak to ty nie si, keďže si to reportol, tak ty to ani nemôžeš byť, lebo ten vrah tam vyskočil. Dino vyjebal Juku, bol to Juka, tak je to... No ja poviem len to, že... No ja to nie som. ...sádal s Jukom, lebo to je Klopik, alebo Dominik.
Ďakujem za pochopení. No ja to nie som. A neviem, čo si si vymyslel Klopper za príbeh, ale ja som na pravej strane teraz. Takže... Počkaj, Asa, kde počúvaj. Na pravej strane? No však na pravej strane dole, pri komunikačke. Bolo to medzi... U mňa to bolo medzi... Aha, išiel, počkaj, počkaj, Asa... To je storage, storage, to je storage. Išiel, cesto... Tak to si teda asi nešiel, no. Musíte mi veriť, proste bohužiaľ, a myslím, ja že máme elektriku vyhodenú, lebo ja som mu nestihol nahodiť. A mne to jedno však, buď votnete dobré alebo zlé a buď sme vyhrali alebo prehrali, mne to je jedno. Ja sa nebudem snažiť v tomto. Vy dvaja sa dohodnite a pôjdem urobiť čo pôjde. Dajte, ja sa teda, Lino, chod nahodiť elektriku, Baxi ostane na bladne. Ok, ideme. Lebo bolo to medzi nimi dvoma, ale ak Baxi to reportol, tak to musí byť Astatora, čo skočilo v režine. Astatora obhaja na Dexa, ja to nie som. A čo som mal povedať, dement. Keď tu sú proste inšpektor Gadget, ty kokot. A všetci mu veria. Ja sa čo mám robiť, tak si doma utekal od vrcoli, vrsa. Kto? Halo, že Juku sme mohli s Dino sme pošovali tú kokot od začiatku. Ale nehorší na tom je, že som ten prvný kill ani nedal. Ja viem, nedal. Ja viem, ale ja som to aj hovoril na streame, že ty budeš, že si bol mad, že ťa chceme votnúť, že z ničoho nič sme ťa votli, vieš? Takže som vedel, že už si bol smutný, že ťa ideme vyvotovať za nič. Kebyže ťa nevidím, tak to... Chlapci, chlapci, keby niekto chcel... Keby niekto chcel taký balíček, tak máte ho. Ďalšia radosť zo mňa. Čiže nech sa Baxo trošku popozera. A jak to vyhodí killer, tak idem tam. Upi, asi zomrel tretíkrát po sebe asi, či? FBI open up, ty kokot. FBI open up! Toto čo bolo, kurva? Vyklepal rezne, ty kokot. To mrdám do piče už. Ty kokot, double kill pod... Čo ti jebe? Kde pod adminkou? No hneď pod adminkou, hneď na kamere, ty kokot. Normálne, nejak sa stúpe do adminky. No znes tom z pravej strany. Hej. Ty? Išiel, lebo my sme boli zavretí v storage, správa. A ešte niekto tam bol s nami, sa mi zdá správa. Ja, Vysok. A VSS tam bol. Hej, Rybers tam bol s nami, takže mi treba ten... Chudák Baxek okay, tam vybehol. Na začiatku som bol jasne vo admini, nie napravo na vidočke. Áno, bol som tam ja. Hej. Čupi, trikrát po sebe zomrel, ty kokot, ja to jebem fakt. Takže z toho som vychádzal, Radko, Redis, Mr. Redis. And the Jukas. Mr. Reddy nechce rozprávať, tak. Nie, Sanka to není, Sanka je v elektrike. Ja som taký v elektrice, ja som tam download. Ale počúvaj, ty si prišiel do elektrike až potom, ja som ťa tam nevidel. No áno, ale dělal som si tam download, kabli. Rado, a ty čo držíš, piče? Myslíš, že Rybar sa chytil na háčik? Nastavuješ trapez, alebo... Aha, metafora. Proste nemôže nič povedať, aby som nezmekal spôsob do reči. Ja to povedal, že nestaješ stále v navigačke. Ja som povedal čau čau a nepovedal som toho, ty kokot. A jak vieš, že tam bol stále? Kto? Lebo sa neotvoril venta a stal som v tejde chodby, keď sa zasaslo elektrina. Takže nikto to neventoval sprava do... To mňa sa pýtaš? Modi na Skeldnet? To neviem čo je. A Nesta tam ostával na downloade. Dajme rado. Ja som si spravil download, vyhádza listy, raketku a som bol na šildoch. Listy no. A Nesta bol v navigačke. Ja jebram Nesta, bol na pravej strane a videli si niekto rada na pravo? On tvrdí, že na pravo. Ja som ho videl, ja som ho videl. Išiel som tam, ja som tam videl Juku. Nesta tam išiel. A Nesta to nemôže byť, Nesta to nemôže byť, aj keď na ťa utočí, Rado. Rado išiel. Podľa mňa neviete, ako to bolo, Baxi zabil Čupiho, ale proste spätný náraz ho zabil, sa odrazila guľka. Čo ti je? Nie, Nesta. Lebo vlastne nikto ten killad nemohol, takže sa zabili navzájom. Easy. Nesta, Rado išiel. Čo ti je, ty si taký ako... Nesta, ty potkan. Ty robí to bol upload. A dnes sa robí upload. Čo tebe, ten had bude non-stop na mne.
To akože neverím, že to bude tretí raz Astatoro, ale je to bus Astatoro alebo Rybar. Lebo naschval som teraz chodil celú dobu za Nestom, aby mi veril, že som to není ja. No... Zastri sa svetla, bol som na ňom a Nesta iba lehol. Dobre, najprv deťo, najprv deťo. Dobre, ja ti len poviem, teraz počúvaj, Rado. Nie, ja poviem, Rado, teraz sa stala mŕtvola, teraz? Áno. Dobre, tak deťelo, mám alibi, či nemám. Počkaj, Asta, počkaj, deťo, najprv. Rado. Deťo, lebo mi svietil reportiež a videl. No v tej hlavnej spavnovacej miestnosti. V kafetérke pod stolom niekde, lebo ja som počúval, bol som v adminke, videl som troch v kafetérke, dvoch na vepnoch. Ja som na vepnoch. Potom iba jeden na vepnoch ostal, takže asi Juka. A počúvaj, a išiel som do kafetérky, a Astatoro bežal z kafetérky dole, prišiel som do kafetérky, hneď mi svietil report a videl som tam Radové nohy. A report o tom. No, tak to Astatoro potom. No ja to nie som. Ja to nie som na 100 bomby. Ja ti hovorím, že to nie som na 100 bomby a mi jedno kto ma jak chcete teraz vyhodiť, ale niekto z vás, ktorý ma obviniete. Ja som išiel non-stop z pravej strany. Ja Klopera Asta v adminke. A kde je mŕtvola? Kafetérke. Ja som sa teďka snažil celú dobu bývať. Podľa ma je to Astatoro. No ja to nie som. Ja to nie som. A len ti poviem na tomto, že jediný Nesta bol jediný, ktorý ma obraňoval. Takže prečo by som kurva zabil jeho, keď celý čas behal so mnou? A vy ste sa dvaja rozpojili, Rado? Ja som šiel do adminky. Áno. My sme sa nerozpojili. Ja celú dobu behám za Nestom, aby mi ten skurvený kokot cigoský vedel. A ja by som zabil... dobre. A vieš čo, je mi to jedno. Ja viem, že Asta pribil do admin. Normálne sa nevládzem obraňovať, chápeš? Asta stali iba tak, vystal tam. Počkaj, budem pri ňom. Áno, dobre, Rado, máš vod, chod do piči, máš vod. Chcú byť kokot, ale Rado už ufremovaný. Dobre, počkaj, Kloper, koho vod... A je mi jedno, že si crewmate, znamen ťa vyhodím. Akože vyhodená elektrika, že teoreticky sme mohli vodnúť, ale ja by som asi nevodnul nikoho. Nie, sme siedmi, ja... Rade skip, ale normálne si ma vytočil. Dobre. Teraz si myslíš, že si inteligentný a pritom úplne vôbec, opak. Dva to nemôžu byť, že... Nie, ja viem, že nie, Nesta Rado... Nie, to aj ja klivujem. Nesta Rado boli klich z prvého kola, takže Rado to viem, že to není. Ale ja si myslím, že teraz to Rado... Rado to není, ja z prvého Klora, keď bol double kill. Klora. Kola, ty kokos. No proste v kafetérke... Flora. Flora, dal som vás tu. Pekne. Haha, Dinko, mám ťa, neboj sa. Ticho, napil by som z balkóna na teba, taký fajný sopel. Prvé kolo, dvaja boli klich. Vyletil ak meteorit. Jeden je mŕtvý. Čo tebe, to je nonsens toto. Počkaj, ja ho idem zajebať, jo, to jenom ide. O. Je Rado. Tuto? Tuto je on? OK. To ako si myslíš, že čo? Že tu si safe? Kokot. Shieldoch, Sanka, Klopi, Clear. Ja som na ľavej strane, pri elektrike. Prišiel som nám zora. Odtiaľ prišiel Kloper, no. Ja som prišiel zľava. Klopi, u kamer, ne teďka? Na ľavej strane som videl iba Juku. A mňa? Áno, ja som videl Rybar, my sme boli spolu fakt. A mňa si videl Rybar? Mňa si nevidel. Videl som ťa. Hej. Videl som Astatora a Juku, jak tam pobehujú. Ja som videl i Klopika na levo. Aj Klopika som tam videl, aj Klopika, ale len chvíľočku. Čakal u tej križovatce, sú kamery. Dobre, Sanka bol v adminke. Selfíček. Čo by som to skúšil, hneď? Hneď by som dal to. Ten, čo zajebal na Shieldoch, tak išiel... Ja, Juka a Rybar, tento kill nemôžeme dať. No ono, ja, Astatoro, Rybar a ešte aj ten Klopik, když byl nalevo, tak... No dobre, teraz vám poviem... Kocu, čakaj. Kde je kill? Kde je kill vlastne? Shieldy napravo dole. Kde je to? Lebo počúvaj, Sanka, ty si bol na tom paneli celé kolo. Venta, ja som tam otvorí čas. No ale tá mŕtvola už tam je dlho, nie? Hej, dlho. A proste ten vrah prebehol cez navigačku do kafetérky a neviem, či išiel do lava. Alebo dolu, teraz neviem. No tak potom z hora išiel Juka. Ne, počkej, Rybar, spolu sme opravili elektriku.
Mne sa strašne nepáči, ako Asatoro a Yuka sa proste clearujú. Ja som povedal Yuka, rybár ja. Takže vlastne aj rybár je podozrivý, lebo som ho clearol. Krása. Za tleskom. Ale počúvaj, ale chápu, musíš to pochopiť, že vy ste sa clearli traja a oni boli dvaja vadminka. Tak dobre, však ja nevravím, že... Tak ako potom, dobre, tak potom na ľavú stranu posledný dobehol Yuka sa mi zdá. Ale môže to byť aj rybár. Takže neviem. No počkaj, ja som bol celý čas na ľavo, ja som spravil všetky tasky na ľavo, som mal... Tak ale napríklad toto mi nesedí, že ty si ma videl a ja teba nie, to k tomu nechápem, vieš? Ja som ťa videl. A kde si ma videl? No v strede na chodbičke, ja som, jak som išiel z kamier, tak ty si tady prebial. Mne sa nelíbia, ak ja verím Sankovi, čo hovorí, lebo Sanka to pre mňa... Sanka to nie je isto. Nie, Sanka bol prvé kolo, prvé kolo, keď bol double kill, bol som v elektrike, čiže Sanka to nie je isto. Však ja si myslím, že jeden z nich je Dino na 100%. Koho ste dali? Davide, čus. Sanka bol celé kolo v adminke, neviem to ani nič. Haus, fakt, to je haus. Videl si ho? Vy ste dementi? Však ale, chlapci. To fakt ste toto napísali? Že videl si ho? Prosím. To ani po Sankovi ti hovorím, to zume. To je opravené. A presne som to vedel tak, že to je Yuka zaklíroval Asatorom proste. No, počkaj, nebotuj. Dobre, botol. A to je kvôli čomu veríš akože kloperovi? Prvé kolo som bol... Na ľavej strane sme boli ja, rybár, Yuka. Takže to 100 kilo bol Yuka vinný a rybár a ja sme clear, ti pravím. Prvé kolo som bol celý čas s Osankom veľký. Dobre, opravím vám, že toto je sell report a je mi jedno, či mi veríte, či nie. Ja dávam klopera a hovorím ti, že je to vybavené. Ale teraz ma vyhodí, toto mu stačí spraviť, teraz ma vyhodí a ja som proste dan a vyhral. Zabijem jedného. Sanka je rýchlo voter, toho jebem, ale rybár ti to môže zachrániť. A daj klopera, keď to chceš tajnúť ako na remizu, lebo toto je vybavené. A je to jedno, že jak si to zahral kloper, ale viem, že toto si ty, lebo ja som ani nevidel, jak si ho zabil, vyšli si spolu dvaja a dal si sell report. Teraz poviem ja, máme 100 sekúnd, čiže sme úplne prvé kolo, Nesta clearol a Stato raz neviem za... Ty si nebol ani jedno kolo clearnutý. Ja som presne to povedal, ani že jedno. Sa možno že ojebal a že to úplne dojebal celé, že clearol a Statora a i keď to nie... Ale ty si nebol ani jedno clearnutý, ani jedno. Som elektriku, prvé kolo, ja som bol clearnutý, ty nie. V elektrike, keď bol double kill, som bol clearnutý. Pekne. A povedal som sám, že... Dobre, porobil vás kloper, však to je jedno, jemu všetci veria, vieš, že to je vlastne jedno, čo on povie. Jasné. Dobre, ale to je jedno. Áno, ja chápem, ty hoci čo poviem, tak tebe budú veriť, vieš, tak dobre, však môžeme ísť ďalšiu. Sanka, to nemôže byť kloper z prvého kola, Sanka. Jasné, že môže byť, on nebol ani jedno kolo klinutý, vieš. To je tá halus, tichle, nemám zaujíť. Prečo to prvé kolo, lebo povedz. Však ty si bol so mnou, nie klopík náhodou. Áno, však celé kolo som musel... Nie, on clearol Sanku, ale Sanka neclearol klopera, chápeš? O to ide. A ja som clearol prvé kolo Nestu, a čo? Astatoro sa chytal s Jukom celý čas, že oni sú spolu naľavo, chápeš? A čo teraz? Že on clearne Sanku, tak nemôže byť vrah? To je čo za pičovina? Hej, teď zase niečo řekl, vy ste mi vyhodili na totálny strece tam ani... Zase ste si Juku vyhodili, lebo ja som dal kill, ty kokot. A ja som jenom řekl, koho som videl naľavo, že sa clearnú s Astatorem, to je halus za kokot, vole. Olala! To je jeba, chlapci, content in a c. Štyrikrát si kokot. Tak si kokot, či čo? On niekoho zajebal, alebo nie? Neviem, či niekoho zabil. Čupy libde podľa mňa. Čupy. Čupy zase, ty kokot. No. Čupy je mŕtvý, každé kolo prvý. No, ale to je úplne jedno. Išiel som v smer elektrika si robiť tasky. Stala sa tá mŕtva prede mňu a vrah skočil do venty a pravdepodobne to ventou buď kamery alebo tam nad to. Nie, klamstvo. Čo? Klamstvo, neotvorila sa venta minimálne na kamerách, nie, ja neviem, či som elektriku videl, ale sa mi zdá, že nie. Na kamere?
Ja som bol na kamerách od začiatku. Tak on ale mohol skočiť do elektriky, ani... nemusel vyskočiť, vieš. No, nemusel vyskočiť. No, lebo pri kamerách ani medbay sa to neotvorilo. Takže Pacik bude vrah ešte vo vente, no. Ja som teraz niekým okolo vepnou, neviem. Tak sa klírujte, že ste boli traja v navigačke pred chvíľou, aby ešte niekto bol... No boli ste traja v navigačke, toto kúšte. Dino je... Niekto bol so mnou pri vepnoch, no. Rado... Dino, ty si kde? Pri vepnoch? Pri vepnoch, Sanka, hej. Bol som. No. A Rybar, takže sa otvorila venta, hej, v elektrike. Ja som, jak som išiel do elektriky, sa stala vražda a vrah nevyšiel von, ale išiel proste hore a tam musel skočiť do ventu, lebo už... Ale počkaj, ty si videl otvoriť ventu, alebo si myslíš, že sa otvorila? Nevidel som, ale zmizol hráč. Takže si nevidel. Nevidel som otvoriť ventu, ale zmizol... Takže je stále v elektrike tým pádom. Není v elektrike, je... Však ale hore. Ale je vražda medzi dverami a ja som prebehol vraždu, išiel som sa pozrieť, či tam je hráč nejaký, a nie tam. Takže musel skočiť len a len do venty. Nebol si na admin paneli, Sanka? Je Sanka teraz bežal teda okolo vepnoch. Lebo mi sa ti nechce veriť trošku do ventu, vieš, ale no dobre. Ináč keď si za stenou, tak ty vidíš aj cez stenu, že sa otvorila. Áno, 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 preto som... Mne sa nezdá, že sa otvorila, vieš. No dobre, ale nikto na ňaľavo nebol, takže teoreticky si tej venty mohol aj ty vyskočiť a hovoríš, že si tam pozeral tú ventu. No ty. No ja som nevyskočil z venty, ani nikto neskočil do venty, to ti vravím. No veď áno, ale tak vieš, to nemusí byť. Áno. No dobre, naľavo ste boli, tá naprava bol Sanka, Rado a kto? Dino. Ja som ešte aj nestudoval. A ešte to môže byť takým štýlom, že Rybar hovorí absolútnu pičovinu, není ani killer a že vrah normálne vyšiel z tej elektriky a je buď v lover engine, alebo šiel do storage. Možno si myslel príbeh a nestiček je ešte ticho, vieš, takže už máme... Jako je to možné, ale tak potom čo lebo, by... Lebo mne sa nezdá tá venda, to je proste pičovina, to neexistuje. Mohli to vymyslieť kľudne, Rybar alebo Asetoroid si môže vybávať kľudne. No, ja si myslím, že skočil do venty, ale môže byť, že vybehol, že som si nevšimol, ale to by som potom neviem, to by preskočil ma hráč. Preskočil by ma hráč. Nemôžem zabiť, prosím, nezabiť Rybara. A ten pičoň, ja zase vypadnem, chlapci, a som prvý podozrivý kvôli tomu. Že si vymyslel niekto príbeh. Snowboard. Snowboard a polievočka tam bude. Ty kokot skurvený. Kto tam zabil hneď pod adminkom, mi rýchlo vysvetli. Teraz som tam videl vyfeknúť krv a... My sa môžeme clearnúť, my sme stali na sebe. Tak je to Rybers. No tak to vôbec, ja som si robil kartičku a vyjebali elektrika, vyjebalo sa elektrika, idem ho akurát nahodiť do elektriky. A nebol tam náhodou s nami Bielý? V tej miestnosti ešte? Neviem, ale ja viem, že som tam bol ja s Radom, robil som... No ja viem, že sme tam boli štyria. Štyria? No, štyria. Teraz som videl vyfrknúť krv tam, no. Počkaj, ste niekto na panel? Ale ja som vybehol už skorej, takže mňa si už nemohol vidieť, určite. Máte niekto otvorený panel? Nie. Nie. Nie, nie. A Dino, ty si ide... Napravo. Kde napravo? No, bežal som smerom z outu, hore. Tam niekto robil download. No, kde si išiel? Alebo smerom... Do... Za mňa to Rybar není z tohto killu, ale lebo za mňa to z tohto killu není Rybar len kvôli tomu, že prečo by zabíjal, keď ste ho štyria videli či koliky. No dobré, ale počúvajte, Dino dokončí ten keď príbeh. Keď sa zastrí svetla, no. Tak som šiel naspäť dole, ale čakal som, že sa otvorí tá venta do no adminky. Peď ďal. Ty si išiel naspäť dole. Počúvaj, ja som bol v polke downloadu, keď ty si už vybiehal z webnou do kafeterky a ja som medzi tým stiel ísť do... No a začali sa zastrí na svetla a ja som sa vrátil naspäť. Sorry, že čakám na ventu, keď sa zase osvetla. No. Na akú ventu? Nič, ideme. Tu do navigač, do adminky. Čo máš ten na tej chodbe v strede, na konci. Ideme ďalej. Ideme ďalej. No ja ku každopádne, že tam boli štyria, no. Sanka utekal dole, ja som tam znesť toho stále, či tam boli Juka a Rybar. Tak je to jeden, tak je David, buď je to David zase. To je Juka alebo Rybar. Jebte na to. Jeden z tých dvoch, to je na 100%. Možno by hodne obok, ale to by som neriskoval. Dá sa, ale neriskoval by som to. Ja to nemôžem byť, veď ja som vybiehal prvý. Tak dajme Juku potom Rybara, ale akoby ja by som neriskoval. Ja budu rád, že to prejebete a debete si hru za tým. Ja to si bavil aj tej hry predtým. No však áno, tak preto poďte do mňa. Ja sa kvíli nemoc toho, pomôžem vám, vole. Aj po arabsky viem. No. Aj already voted. Jako? Already voted. Ready voted. 3. A teda aj keď klopík ako... 3. Pičuje troška, ale boli sme napravo. Ja sa si mal vodnúť do piče. Je to možno Juka s kloperom, no. Čaute.
A už je vďano. Tak si kokot, či čo? Ja viem podozrieť. Rybara nemôžem zabiť, takže to je jedno. A čo ja budem zabiť? Ja jebem. Je to takto? Piče, to resetuj tú skurvenú lobinu, lebo to je bugnuté, že hen ten kokot je 4 razy po sebe.